Zdravím vás, vítam späť na tomto kanále, dlho sme sa nevideli, aj dneska mám také rýchle video, lebo mám dovolenku a bol som dosť zaneprázdnený, lebo som robil niečo na svojom dome, na záhrade a na prijazdovej ceste, takže som nemal vôbec čas. Máme pekné počasie, tak som to chcel využiť. Ak ste tu prvýkrát teda a nepoznáte tento kanál, tak na tomto kanáli sa rozprávam o investovaní do akcií o finančnej gramotnosti. Takže ak sa vám bude páčiť táto téma, tak tu ostaňte. Najprv ako začneme, vám chcem povedať, že ak je tam niekto z vás, ktorý sa vyzná do mikrofónov a do tohto všetkého, tak prosím, a dajte mi vedieť, mohli by sme možno zavolať, dal by som vám nejaké peniaze, ale potrebujem zistiť, môžete vidieť, mám tu mikrofón, ktorý som nový kupoval, mám tu ten ďalší mikrofón, mám tu toľko mikrofónov, ale neviem ich spojazniť, alebo aspoň keď spojazním tento nový, čo stál celkom dosť, tak strašne zlý zvuk je, takže chcem, aby si mal ten zvuk kvalitný, a teraz mám dovolenku, mám čas, čiže som mal čas sa do toho pozerať, ale vôbec sa neviem nastaviť. Používam Audacity program a keď vlastne spravím zvuk alebo nahrám zvuk, tak je strašne zlý ten zvuk, neviem či preto, lebo táto izba je teda malá, ešte som ju nezatesnil, lebo teda mal som tu tie peny a dal som to dole, lebo strašný smrad to bol. A teda neviem či je to tým, že vlastne je tá izba malá, alebo tie mikrofóny sú zle nastavené, takže ak tam niekto z vás, ktorí sa vyznáte do tohto, tam mi dajte vedieť, prosím vás, rád by som teda to spojaznil, lebo pre vás je vlastne ten zvuk, aby ste mali ten zvuk kvalitný. Zatiaľ používam zvuk iba na telefóne, takže to je tak, prosím vás, niekto tam, ktorí sa vyznáte do tohto, tam mi dajte vedieť, určite rád by som teda vážil by som si to, keby že teda to spojazníme, aby ste mali výlepší zvuk teda, alebo kúpil som tie mikrofóny a vôbec sa neviem spojaziť. Takže dneska vo videu sa pozrieme na moje portfólio a pozrieme sa na novú spoločnosť, ktorú som kupoval do svojho portfólia, v rýchlosti si ju zanalizujeme a teda dúfam, že nám bude video páčiť, ak nám dajte like a hneď poďme teda na video. Takže ako môžete vidieť, tak sme na hodnote 98 838 000 libier. Asi sme padli okolo 2000 minulého týždňa, neviem, nesledujem to, tieto krátkodobé výkyvy ma vôbec netrápia. A čo som teda kupoval, možno si to transaction, čiže odpredal som malú pozíciu zo spoločnosti Tatu Chap, lebo som tam bol trošku v zisku a chcel som taktiež otvoriť novú pozíciu v tejto novej spoločnosti a nemal som teda peniaze a teraz na účte, tak práve preto som sa rozhodol odpredať malú pozíciu vlastne z tejto spoločnosti, lebo išla a tato čo vyšiel hore od 16 na teda 22-23 dolárov za sa mi zdá 5 alebo 6 dní, čiže 50 alebo 60% nárast tam bol, takže som odpredal malú pozíciu a odkúpil som, začal som s pozíciu spoločnosti Stripe Food, môžete vidieť, že som odpredal vlastne 1368 000 dolárov za cenu 22.07 a odkúpil som presne za tú istú hodnotu Stripe Food 183 akcií za cenu 7,56 dolárov. Čiže čo je Stripe Food? Čiže môžeme vidieť, Stripe Food je vlastne spoločnosť, ktorá vyrába občerstvenie z produktov alebo z jedla, ktorý sa volá Biltong. Čiže čo je Biltong? Biltong je druh sušeného mesa, jehož receptúra pochádza z Jižnej Afriky, vyrábí sa z rôznych druhov mesa od hovädzieho přes divočinu až po pštrosí meso z chovu. Obvykle sa pripravuje z plátku syrového mesa, nakrájaných na pruhy podél nebo napříč svalovinou. Podobá sa jerky tým, že také patrí medzi korenené sušené masa. Takže môžeme vidieť, že je to teda typ mesa ako jerky, čiže sušené hovädzie meso, ktoré má celkom dobré alebo dosť dobré nutričné hodnoty. Tu máme porovnanie vlastne z jerky, čiže môžeme vidieť, že proteín 16 gramov proteínu, nemá žiadne teda sacharidy a cukry. A teda môžeme vidieť, že je to vlastne teda potravina alebo občerstvenie alebo jedlo zamerané na teda na zdravší životný štýl. Majú teda 4 značky: Strife, Vacadillos, Kalahari Snacks a Brat Team, čo sú 4 vlastne druhy vlastne tohto Biltong mesa podávané v rôznych vlastne štýloch alebo druhoch. Taktiež môžeme vidieť, že sú vo veľkých obchodných značkách. Tento rok idú do Targetu, Costco, do ďalších veľkých známych teda obchodných teda reťazcov. Môžeme vidieť, že ich revenue narastlo z 10 miliónov na 17 miliónov z roku 2019 na rok 2020, čo je 57,8% nárast. Taktiež môžeme vidieť ich nárast z roka na rok z druhého kvartálu, teda narastlo 71,8% a ich hrubý zisk narastol až 148%,
čo im dalo maržu 48,7% hrubú maržu, čiže dosť dobrá hrubá marža. Taktiež majú vlastnú facility, vlastnú továreň, ktorá má kapacitu až na výrobu 100 miliónov teda produktov alebo revenue v 100 miliónoch. A taktiež môže vidieť ich online rast je dosť dobrý. Taktiež vlastne v roku 2020 v apríli vlastne začali ich teda online stránku stripe.com, kde ich revenue narastlo zo 772 tisíc dolárov od mája 2020 na 5,4 milióna do marca 2021 za 11 mesiacov to bol 600% nárast. A taktiež ponúkajú ich produkty na Amazone a ich revenue narastlo zo 152 tisíc na 6,2 milióna za rok. Takže super, super nárast môžeme vidieť cez online teda predaje. Takže dobrý teda dopyt môžeme vidieť cez ich online. A teda ich revenue môžeme vidieť, že teda analytici predpokladajú 32 miliónov za rok 2021, čo môžeme vidieť, že za pol roka 7,3 plus 6,8, čiže okolo 14 milióna spravili. Čiže môžeme vidieť, že môže to byť tých 31 miliónov, možno aj viacej. A teda keď porovnáme ich hodnotenie, tak z 32 miliónov a teraz ich market cap, čiže trvá market capitalization, čiže trvá hodnota je okolo 68 miliónov, čo nám dáva PS ratio okolo 2. Teda platíme dvojnásobok ich revenue na tento rok a teda v roku 2022 69 miliónov, čo je bolo len 1 a teda potom v roku 2023 by mali zarobiť okolo 108 miliónov a mali by ziskový okolo 5,3 milióna. Čo si myslím, že je dosť dobré hodnotenie, takže ja si myslím, že táto spoločnosť má dosť veľký potenciál, je to teda zdraví, ten zdravý životný štýl, idú teda tou zdravou a teda cestou, čo si myslím, že veľa ľudí bude sa na toto určite zameriavať, lebo máme tu, a ja si myslím, že máme tu teda tie sociálne siete a ľudia zarábajú na to, keď dobre vyzerajú, alebo teda dobre vieme, že tieto všetky modelky a títo všetci ľudia, ktorí majú dosť veľa teda odoberateľov, followerov na týchto sociálnych sieťach, chcú dobre vyzerať a určite je to veľký tlak na ľudí kvôli týmto sociálnym sieťam, aby dobre vyzerali, aby išli tou zdravou životnou cestou, takže ja si myslím, že tento produkt môže teda benefitovať z toho prechodu na tento životný štýl, takže ja si myslím, že to môže byť dobrý potenciál, dobrá teda rastová špekulatívna spoločnosť, ktorá má si myslím veľmi, veľmi dobré hodnotenie. Takže toto bolo moje teda len rýchlosti, teda update na, teda na portfólio a teda na spoločnosť, ktorú som kupoval. Takže dúfam, že sa vám video páčilo, ak vám dajte like. Ak máte nejaké otázky, napíšte do komentu. Ak chcete, aby som zanalyzoval nejakú spoločnosť alebo teda spravil nejaký update na niečo, tak mi dajte vedieť. Vidíme sa na budúce, prajem krásny deň. Dovidenia.